Ahojte, tak dnes sa vám prihováram s mojimi novými úvahami a uvedomeniami v procese uzdravovania. A verím, že bude to mať pre vás nejaký užitok. A za posledné obdobie som si naozaj uvedomila po tom roku a pol, čo som poviem to tak, že zápasila s tými všetkými, ja to poviem, že duchmi, ktoré som mala v sebe, tie veľké strachy a všetky tie veci, ktoré sa mi vyplavovali a ktorým som v podstate ani nerozumela, že odkiaľ vôbec idú a prečo sa mi takto zjavujú. A bolo to veľmi akože zaujímavé to takto sledovať a pozorovať a chápať, že ako to má proste súvis s tým celým, čo sa mi vlastne stalo alebo deje. A uvedomila som si takú fakt, že dôležitú vec. A to je to, že my dovolíme, aby emócie ovládali naše telo. Lebo my to máme zapamätané ako deti, že možno vtedy sme to brali, že je to pre nás to najhoršie, čo sa nám v podstate stalo, ale keď už proste vyrastieme do tohto dospelého tela, tak vtedy pre nás sú tie veci, ktoré tie deti prežívali, úplne také nepovšimnutelné, také nepodstatné. Ale nám to spôsobilo proste fakt hlboké traumy, ktoré si potrebujeme jednoducho spracovať. A musíme ísť naozaj do tej traumy a prežiť tú emóciu znova, ale nechať ju, aby v podstate nami prešla. Lebo ináč stále bude tá emócia veľmi, veľmi hlboko uviaznutá a bude nám ďalej spôsobovať ťažkosti a problémy a za každým, keď prídeme do nejakej situácie, tak sa nám opäť vynorí. A my máme vtedy tendenciu to všetko opäť potláčať a nechceme, aby to jednoducho vyšlo na povrch. Či už to príde formou slz, kriku alebo proste inými rôznymi spôsobmi, je to úplne v poriadku. Lebo nejakým spôsobom tá emócia z nás von musí ísť. A ak to nevieme robiť proste tou formou takou láskavejšou, tak si to potrebujeme prežiť inou formou. A je to úplne, aj takto je to v poriadku, ale samozrejme musíme s tou traumou pracovať. A mne to veľmi v tom celom procese pomáhalo a hlavne, čo mi najviac pomáha, je to, že si píšem. Píšem si to, čo vidím vo svojom živote, čo sa mi deje. Všímam si viac detailnejšie tie vzťahy, čo ma na tých ľuďoch irituje, hneva, čo sa mi na tých ľuďoch páči, ale hlavne tie, čo najviac so mnou rezonuje a čo mi vyvoláva fakt tie pocity. Robím to ako také, poviem, že som sama sebe liečiteľom a takýmto spôsobom, kým jednoducho nemáte pri sebe osobu, ktorej by ste sa mohli zveriť, alebo nemáte možno aj finančné prostriedky na to, aby ste mohli napredovať, tak vždy každý z vás má proste papier a pero a dokáže si jednoducho sa z tých vecí vypísať. A keď vyjdú slzy, tak je to úplne v poriadku. A ono po tom celom procese, akým som si ja vlastne prešla za to posledné obdobie, tak mám pocit, ako keby som narážila ľahkosť. Ja to neviem možno ani tak opísať úplne slovami, ale zistila som, že je to úplne normálne sa takto cítiť. Proste cítiť ľahkosť, to, že emócie nie sú tie, ktoré vás ovládajú, ale je to fakt tá láska, ktorá sa vo vás otvára a je to úplne krásny pocit. A ja som za to taká vďačná, lebo to je naraz ako keby sa vám život, alebo
otočil proste o 180 stupňov a ako keby ste mali pocit, že doteraz ste nežili svoj život, ale žili ste v podstate svoje emócie. A tie vám bránili v tom byť tým, kým skutočne ste. Lenže ono to všetko možno takto malo byť, takto sme si to ako duše naplánovali a my jednoducho potrebujeme si prejsť aj tou emocionálnou rovinou, nakoľko neboli sme vychovávaní ako deti v takom duchu, lebo vtedy bola iná doba a práve preto o to viac potrebujeme teraz v tomto dospelom tele uzdraviť tie naše, poviem to tak, že zranené deti. A preto je to úplne v poriadku, keď sa zameriate na niečo, čo vás ako dieťa robilo šťastnými, alebo ste to chceli urobiť, tak kľude do toho. Takže toľko na dnes, aspoň takto v skratke. Dúfam, že bude vám to aspoň troška prínosom a budem sa tešiť aj na budúce. Tak sa majte. Čaute.